Čauko, resto, tresto, to som ja, Marcel. Potreboval by som zasadiť 27 000 zemiakov, len nemám kde. A dostal som eko, že sa to dá na tvojom pozemku za barakom. Ja by som prišiel zajtra opäť 40 aj s traktorom a vlekom, že by sme to tam rozkopali. A nejak o 7 nech sa už sadí a bazén by sme dali asi do piče, nech tam zasadím ešte hrách. Potreboval by som zasadiť 27 000 zemiakov, len nemám kde. Potreboval by som zasadiť 27 000 zemiakov, len nemám kde. A dostal som eko, že sa to dá na tvojom pozemku za barakom. Ja by som prišiel zajtra opäť 40 aj s traktorom a vlekom, že by sme to tam rozkopali. A nejak o 7 nech sa už sadí a bazén by sme dali asi do piče, nech tam zasadím ešte hrách. Samozrejme by si z toho dostal nejaké forinty, pracovníkov mám, aby to sadili. Ty by si mohol natiahnuť stereo vonku, nech nám hrá aspoň nejaká muzička.